Dobrý deň, moje meno je Petra Hyblová, sledujete reláciu Na ostro. Mojím dnešným hosťom je Samo Tomeček. Samo, čau. A teda ďakujem, že si nás takto privítal vo svojom štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ja, a teda, že ste prišli do mojich skromných priestorov. A veľmi pekné priestory, veľmi veľa inštrumentov, vidieť, že si muzikant. Veľa prachu. Áno, no nestihol si upratať. No, tak čo už. Samo, ako to máš teda s upratovaním, lebo veľa mužov má z toho takú traumu a necháva to na ženy. Tak samozrejme poteší každá ženská ruka, teoreticky je mužská, ktorá by napríklad sa prišla upratať. Ja som tu mal takú upratovačku, že raz za čas som ju poprosil a teda za nejakú samozrejme odplatu. Takže tomuto sa vôbec nekladú, hej, žiadne, nebránim sa tomu, ale samozrejme keď treba, tak zoberiem vysavač do ruky a nemám problém s upratovaním. Nie, že by som ho miloval, ale mám rád poriadok a tým pádom nemám rád neporiadok, logicky. Takže... Čiže vieš si to zabezpečiť, ten Viem poriadok? Viem si to zabezpečiť. Snažím sa. To je veľmi fajn. Samo, v súvislosti s tebou sa teraz skloňovalo relácia Milujem Slovensko, kde si ty vlastne fungoval hudobne ako hudobný doprovod 11 rokov. A teraz nastala zmena, nahradil ťa Martin Madej. Ako si to zvládal? Lebo predsa len to Milujem Slovensko muselo byť pre teba asi takou srdcovkou. Zvládal som to normálne, som veľmi rád, že máme obrovské množstvo koncertov, že 20 rokov po Superstar, že ľudia spomínajú ešte na to a samozrejme tých 11 rokov sa nedá vymazať, našťastie a o to je to vlastne krásne, že máme fakt plné námestia a tak ďalej a tam v podstate je tá realita. To, že je niekto v televízii je pekné, ja som za to strašne vďačný. A určite je to skvelé, že tí ľudia ma spoznali aj z inej strany, po Superstar, po vlastných albumoch, po kadečom, že teda viem, dajme tomu, zaspievať skoro všetko. No a tým pádom to zostáva v tých ľuďoch našťastie. Není to ako v Matrixe, vieš, a vymážeš tú pamäť. A to je vlastne pre mňa to podstatné. A možno, že takisto Milujem Slovensko sa stalo, že raz tam nebola Adela s Danom, vymenili sa kapitáni, potom sa vrátili, takže nikdy nevieš, čo sa stane v ďalšiu sezónu. Čiže nebrániš sa tomu, že by si sa vrátil? Nie, určite sa tomu nebránim, nemám žiadnu zášť, ani nič a v podstate ľudia rozhodujú, že čo bude, verím tomu. A pomáhala ti tá televízna obrazovka? Lebo ja si myslím, že aj speváci, keď sú v televízii, tak je to pre nich také väčšie promo. Že mal si na základe možno toho Milujem Slovensko viac kšeftov po Slovensku? Že to je ten Samo z Milujem Slovensko, že toho chceme na akcii. Tak určite áno. Klamal by som, keby som povedal, že nie. Ale to B za tým je hneď to, že nešlo to hneď. Hej, kým sa to dostal trošku do povedomia, tak naozaj to trvalo. Trvalo to, nejaký ten, vieš, teraz neznamená, že ako kedysi sa pozerala tá Superstar, že to pozerali všetci. Hej, to bol proste extrémny boom, dneska už máš tých možností, či už v tele. Ty pozeráš telku? Pozerala si? A tvoju Superstar, kde si bol, tú prvú som pozerala, pozerali všetci. Ale teraz. A vieš čo, my pozeráme s priateľom rádi nejaké spevacké show, to nás baví, pretože my nevieme spievať, tak my sa tak akože inšpirujeme a skúšame to s nejakým podmazom. Ale možno, že nejaké aj zahraničné, či aj slovenské? Aj zahraničné, pozerali sme dokonca taliansky Voice, kde boli seniori a to bolo veľmi zaujímavé, lebo to boli veľmi upravení ľudia, krásne spievali a veľmi takí elegantní staršie dámy, starší páni. To bolo super. Ale hovorím, my nevieme spievať, tak my to sledujeme. Ja som mal zasa veľmi rád francúzsky Voice napríklad. Tam boli veľmi také zvláštne typy. Amerika je proste taká špecifická, tam je to úplne zasa niečo iné. Aj anglicky som mal celkom rád, aj samozrejme podľa toho, akí tam boli kouči. V Anglicku je Tom Jones, môj veľmi obľúbený spevák. To je úžasný spevák. Bol som aj v NTCčku na ňom, takže som veľmi rád, že som ho stihol. A to je naozaj taký jeden z mojich top spevákov, čo by som možno ešte pred 10 rokmi vôbec nepovedal, ale mal som úplne iné typy a teraz sa to vidíš, takto postupne človek mení. Ale už som pomaly stratil, kde bola otázka, že... Počkaj, čo si sa to pýtala? Vieš čo, môžeme ísť kľudne ďalej, pretože ja už tiež zabudám. Takže tiež už mám s tým problém niekedy si spomenúť, čo som robila pred 10 minútami. Ja, že pred 10 sekundami, vieš. Niekedy aj to. To už ide s vekom, to zistíš po 40. Dobre, politicky som ťa zamotal, vidíš, že ani nevieš, čo si sa spýtala sama už. Ale akože my improvizujeme, vlastne celá relácia nástroje, improvizácia. Tá Superstar a televízia sme sa bavili. Superstar a televízia, ale mňa ešte veľmi zaujímalo, že vlastne tá telka ti pomohla, koncertuješ po celom Slovensku. Chodíš do kultúrákov, na námestia, na plesy. Ktoré mesto je najštedrejšie k spevákom? Čo to znamená? Akože, ktoré dáva najväčšie honoráre? Tak to ti neviem takto povedať z hlavy.
To jedine skôr, teda by som to tak inak povedal, že ktoré nás najčastejšie volá možno, že to je tak, môžem povedať, že napríklad Brezno. Boli sme teraz prvýkrát v živote som mal novoročný koncert za svoju vôbec všeobecnú kariéru. Nikdy v živote som 1.1. nehral. Samozrejme, hrali sme aj na Silvestra. A v tom Brezne sme hrali za asi rok a pol, tretíkrát na námestí, myslím. Takže naozaj ich veľmi chcem pochváliť, lebo ešte sme potom išli aj na jednu oslavu relatívne asi o 3 dní na to. A tam je stále program. Tam mali celé Vianoce a ešte normálne 1., 2., 3., 4., ani neviem ešte dokedy som sa nepozeral. Takže som bol extrémne prekvapený, že zrovna Brezno je takto fantasticky kultúrne a to ešte bol taký paradox, že sme tam došli 14:30 a 15:30 malo byť to vystúpenie. Tam bolo možno 20 ľudí. O 14:30, ja hovorím, že pre pána, že však tu nikto není. No, neboj sa, bolo asi okolo, už bol nejaký mínus, bolo asi -5 alebo tak nejako, nepamätám si presne. No a prisahám fakt, ako bolo, už to začalo byť tak 100 ľudí, 200 ľudí a nakoniec tam bolo fakt tých 15, 3000 ľudí, možno aj viac, proste plné to námestie, neskutočná atmosféra a fakt som mal až zimomriavky pri niektorých skladbách a teda keď to tak spomínaš, tak Katka speváčka Števlíková, ona vymyslela, že čo na tie Vianoce také vianočné, alebo že čo by sme dali, nevieš, že ja nemám úplne extrémne rád teraz samé koledy a počuješ to odtiaľ všetky tie vianočné pesničky, takže sa tomu troši linku vyhýbam. A ona, že ty však daj, kým vieš snívať. Že však to si všetci, to bol proste najväčší mega hit, Pálo Habera, Dano Hevier, proste my, čo sme tam všetci boli, a že čo ja viem, že to je také, počkaj, takto funguje, začal som to spievať, urobili sme krásnu novú verziu, rozdiel som si to s Katkou 50/50 spievanie a fakt perfektné. A normálne, že keď všetci ľudia spievajú po 20 rokoch, možno, že aj ty by si to ešte pamätala. Ja, áno, tam ste mali rozdelené tie slohy. Snívať, tak máš nádej. Áno, a teraz to všetci s tebou spievajú a v podstate je to kvázi aj teda nejaké to, že si tam teda ty, alebo teda ja v tomto prípade vystupovala, tak som vymyslel takúto vianočnú a fakt je to presne 20 rokov, odkedy tá pesnička vyšla. A aj teda od tej Superstar prvej, čo som sa v nej zúčastnil a som za to takisto extrémne vďačný, lebo bol to fenomén, tá jednotka hlavne. A v podstate, keď si to tak začneš rátať z tých už niekoľko tých speváckých súťaží na Slovensku, bolo dosť veľa. Preto som to chcel aj povedať, doplním, aby som teda sa nevyhol otázke, že nie je všetko tá televízia, nie je to všetko, ani náhodou. A práve tá práca a to chodenie za tými ľuďmi, proste vystupovanie, pády, hranie za 5 korún alebo zadarmo, ale proste, že sa nevzdáš, že ideš a proste to je jediná možnosť, keď sa ma pýta vytrvalosť. Hej, že proste, a samozrejme práca. Aj práca na sebe, idem odtiaľto zasa na spev. Stále sa učím, aj keď som už učil, tak jednoducho nedá sa to preskočiť niečo. Až teraz, keď mám za sebou možno nejakých 1500 alebo neviem už koľko presne koncertov, tak, že ja neviem, začal som napríklad moderovať, hej, čo predtým som si vôbec nemyslel. K tomu sa dostaneme, áno. K tomu sa určite dostaneme, dobre. No, že mám konkurenciu. Takže to neviem, ale že tá televízia nie je všetko. Nie je to všetko byť na tom obraze. Máme XY ďalších reality show a akorát som to rozoberal s mojou bývalou manažerkou, pozdravujem Kristy. Áno, aj bývalá priateľka. Áno, a to je presne to, že teda keď sa pýtaš o tej štedrosti, tak teraz si napríklad manažujem všetko sám. Začal som chodiť na business coachingy a tak ďalej, aby som sa trošku vzdelal, lebo tiež akože teraz som manažer, teším sa. Sám seba. Áno, sám seba, svoje kapely. Samozrejme, ja milujem Slovensko band a nie je to ľahké tiež. A v podstate zaberá to strašne veľa času. Takže už si niekedy myslím, že som spievajúci manažer skôr ako, alebo teda manažujúci spevák. Áno, že sa to prelína. Je to veľmi prelínajúce sa od rána, ti zvonia našťastie, telefóny našťastie zvonia. Áno, počuli sme, môžem potvrdiť, zvonia Samovi Tomečkovi telefóny. Teraz som si ho vypol, takže aj hodinky, tak je to skvelé. A to je práve to, tie plody, to zasiate tie ovocie, čo všetko robíš a veľakrát je to o tom, že mi napríklad povedia ľudia, že videli nás tam, hej, že už to není o tom, že ja neviem, môžeš mať najlepšie prezentácie, môžeš mať všetko, ale realita je proste... Je to tá práca s ľuďmi. Ale tá realita je naozaj to vystúpenie samé. A tam sa ty predáš alebo nepredáš. Ja si pamätám také jedno video, to už je veľmi staré, kedy Leoš Mareš mal nejakú spevackú kariéru a hodil sa medzi ľudí a vlastne oni sa rozostúpili. Podľa mňa taká nočná mora každého speváka je, že na tom námestí je len hrstka ľudí. Stalo sa ti, že si hral niekedy pre 5 ľudí, alebo že proste nikde nikoho? Stalo sa mi raz ešte lepšie, že to námestie bolo relatívne plné,
Nebudem hovoriť, čo to bolo za akciu, ale bolo to našťastie strašne dávno. No a na konci tam fakt asi skončilo 5 ľudí. Jak sme hrali, mne odišiel hlas a ja som teda povedal tomu usporiadateľovi, že že prúser, že neviem, čo sa stane a on, že to nevadí, to musíš, už sú tam ľudia, všetko tam proste je. A mne fakt počas prvej pesničky už bol veľký prúser, to bolo tesne ešte po Superstar. Myslím, že to bolo v Topolčánoch, sa mi zdá. A fakt, že z plného námestia tam zostalo možno 20 ľudí. Mal si potom taký zlý spánok, že si sa prehadzoval, že to bolo také nepríjemné. To bolo hrozné, to nebolo nepríjemné. Ty si zober, že ty nemôžeš spievať, takže som nejako hral, vydával som nejaké zvuky, to nebolo ani že spev. Hej, tí ľudia ti to takto, preto hovorím, že ti to nejakým spôsobom vrátili, aj keď teda nemohol som za to, ale ani ledva som ani nechcel teraz sa povedať, že sťažujem sa, že sorry, že hrozne ma to mrzí, ale hlas a tak ďalej. Potom som absolvoval neskôr aj operáciu hlasiviek, takže už aj toto mám za sebou, ale to som vtedy myslím ani nemedializoval nejako. Takže vidíš, môžeme sa aj o tom porozprávať. Áno, no. Tak to nie je príjemná operácia pre speváka. To je hrozné. Tam som si myslel, že sa skončila moja kariéra. Keď som zistil teda, že som začal si robiť nejaké cvičenie a tým, že sa tomu aj venujem, aj na škole som to mal, som urobil aj ten doktorát na muzikológii, takže som teda vedel o tej fyziológii toho celého a hovorím, že že prúser. A koľko ti možno trvalo, lebo tá operácia je veľmi závažná, že koľko ti možno trvalo, kým ti ten hlas nabehol? No 10 dní som nemohol rozprávať. To bolo také prvotné, že 10 dní som vypísal normálne zošity, to ešte vtedy až tak WhatsAppy a takže normálne som mal zošit normálne vypísaný, to som asi najviac v živote písal, čo som písal. A tak není až taká závažná, aj není to života ohrozujúce, ale čo sa týka ako toho speváckého alebo moderátorského, alebo však aj moderátori, viem, že myslím aj junior bol relatívne nedávno na operácii, tak ja som sa to vtedy tak zlákol, že to fakt ako keby som teraz nemal hlas a teraz som tam písal, že taký 5 deň, že čo by som robil, že presne prišlo to, že do fráza, že nebudem rozprávať, čo budem robiť. To bol taký budíček a potom mi trvalo relatívne akože po 10 dňoch už som išiel mojej pani učiteľke, povedal, že nech prídem, že aspoň skúsime, ale ja som mal hrozný strach. A prekonať vlastne potom ten strach, že potom prišli po nejakých 3 mesiacoch aj koncerty prvé a ja som mal strašný strach, že vlastne sa ti to zasa stane. Že zlíhaš. Nie, že ti to zasa praskne a že zasa vlastne koniec, a že to už potom druhý, tretí ako potom sú také, že uzlíky, ja som nemal našťastie uzlík, ja som mal iba, že mi tam praskla žilka, tak v jednoduchosti povedané, lenže tá hlasivka je veľmi jemný orgán a oni sú vlastne také dve, také Včko. No a keď sa opiera o druhú, tak potom aj na druhej sa ti vlastne urobí recipročne niečo, tak bolo to fakt psychicky veľmi náročné, ale zasa ťa to potom posunulo ďalej, no. Teraz by som sa premostila k Superstar, lebo ty si bol v tej prvej slovenskej Superstar. Bola to veľká sláva, všetci to sledovali. Adela s Picom to moderovali v porote Julo Viršík, nebohý Laco Lučenič, Palo Hábera, Lenka Slána. O tebe hovorili ako o veľkom talente a myslím, že Palo Hábera ťa chcel do tej prvej trojky. Ako si s odstupom času spomínaš na tú obrovskú slávu? Lebo ty si mal 19 rokov, si bol strašne mladý. No, tuším, že iba 18, že 19 som dovršil až, no to už teraz musím počítať za chvíľku, to ešte doplním. Áno, ja som tam bol druhý najmladší. Martinka Schindlerová bola úplne najmladšia. Áno. My sme boli z Bratislavy obaja a ja som bol druhý, potom bol, myslím, Tomáško bez deda. A bolo to krásne. Boli také rôzne fázy, priznám sa, a až v roku 2000, tuším, teraz neviem koľko to je, tuším 3 roky nazad, áno, 3 roky nazad nás Palo Hábera, keď si ho spomenula, pozval do československej Superstar, kedy už potom teda začali byť československé, aby sme teda spievali ten song, ktorý v podstate zložili a čo boli teda tie finálové. A tam som si až tak uvedomil, prisahám po tých 17 rokoch, že však to je skvelé, že v podstate čo sme dosiahli, aj keď sme sa tam postretávali, nie síce všetci, a že teda už väčšina z ľudí nespieva, alebo teda spieva, že sa tým neživí, keď to tak zoberieme ako profesionálne, alebo len čiastočne. A že ja vlastne sa tým môžem živiť. Už 20 rokov teraz, tedy 17, a že naozaj nebyť tej Superstar prvej, tak určite tá cesta by bola extrémne náročnejšia, lebo to pozerali všetci naozaj. Tedy ja som s Lenkou tým, že bola vydavateľstvo, Julo boli rádia, boli festivaly, Laco, producent, muzikant, Palo, nehovorím ani čo všetko. A teraz v podstate z každý si povyberali tých svojich, dajme tomu, favoritov a rovno sme, že Lenka za mnou prišla z Slana a že teda či chcem robiť nejaké, alebo či chcem robiť, samozrejme, že
ráno, preto som sem išiel. A ja som spieval, alebo teda hral už od 6 rokov, kapely som mal od 14. No a teda, že s kým by som chcel robiť? Ešte ti dá otázku, že s kým? A že no, ja by som chcel tak s Ivanom Táslerom. A s tým tak. si aj robil. A s tým som aj robil. A to ma veľmi zaujíma, pretože Ivan Tásler je taký geniálny hudobník, ale hovoria o ňom aj teda ľudia z branže tvrdia, že nie je celkom jednoduché s ním vychádzať. Tak ako si našiel cestu s Ivanom? Ale povedz normálne pravdu. Tak umelci podľa mňa sú všeobecne veľmi špecifickí, komplikovaní, možno, že niekedy trošku náladoví, to hovorím aj sám za seba. Aj keď sa s tým snažím bojovať, ale niekedy sa tomu nevyhneš. A ten Ivan? Tak bolo super, že v podstate obidvaja nejako sme, že aj on teda oslovil Lenku a ja som oslovil Lenku, že sme sa v podstate nejako to paslo, že sme sa, potom si pamätám, že sme sa stretli v ETCčku dokonca s Pánom Haberom a teda išli sme rozoberať, že čo teda so mnou a čo z albumu a tak ďalej. A to bolo proste, zrazu si zober, že 19-ročný chlapec tam dojde, teraz pri tom jednom stole tam sedí Palo. Ivan, ješ tvoj idol, ja som si od 14 spieval Valec. Palo to ani nehovorme, hej, s tímom a všetky tie pesničky a porodca a zrazu ťa tam, že wow, že a teraz poďme do toho a to je normálne, to je jak, ja neviem. Jak sen. To obrovský, to je úplný ráj, hej, že to bolo nepredstaviteľné pre mňa niečo v takom veku, že my z maličkých kultúrákov v Petržálke, čo sme hrali koncerty pre 50 ľudí a zrazu proste ideš na stretnutie s takýmito umelcami. A ak si dobre spomínam, Palo Habera ťa aj dosť často chválil, že on vedel byť taký akože tvrdý, ale akože voči tebe bol taký akože celkom fajn. Možno, že to, vieš, niektorých ľudí odradilo, že to chváli ten prejde, tak tomu nepočlíme hlas, vieš. Áno. A napríklad v Superstar bolo veľmi veľa takých výrazných typov. V podstate aj Katka Koščová bola úplne iná ako Martina Šindlerová. Zdenka Predná mala svoj štýl. Robo Mikla, taký rebel. S kým si v kontakte? Väčšinou s tými ľudia, čo fungujú. Takže najviac asi s Tomáškom Bezdedom, s Mirom Jarošom, dokonca sme tu boli na jednej oslave spolu. Ale on je teda extrémne vyťažený, alebo teda všetci sú relatívne, aj s Adamom Ďuricom, lebo Adam bol v mojej vlastne prvej Superstar v semifinále so mnou. Áno, on bol divoká karta, alebo niečo také. Áno, on bol úplne v mojom prvom semifinále a tam som postupoval ja, Robo Mikla, asi o 200 hlasov postúpil na úkor Adama Ďuricu práve. A práve to je to, čo hovorím, že tá neskutočná práca, čo Adam za sebou urobil a dneska je najúspešnejší československý, si trúfnem povedať, spevák v súčasnosti a je to proste neskutočné a mu to strašne prajem. A to je práve to pekné, že on takisto bol muzikant, takisto proste mal kapelu, obidvoch nás Laco Lučenič mal veľmi rád, takže že vytipoval si vyslovene takých chalanov, čo myslím, že Adam Ďurica aj s Petrom Bičom spolupracoval. Potom neskôr aj s nimi, jasné, aj s Ivanom, my sme robili aj s Ivanom, takže boli sme tak relatívne stále v kontakte, aj si napíšeme, aj keď tiež toho času je málo, on robí hrozne moc. Takže aj s nejakými kočkami chvíľku dokonca Petra Humeňanská so mnou zaskakovala. Ona je teraz taká ezožienka trošku, ale to už bolo tak dávnejšie a zaskočila na pár koncertov, takže aj s Petrou som bol chvíľočku. Zdenka Predná sa tak trošku dištancovala od vás? Zdenka sa tak, áno, s jej manželom trošičku dištancovala. Inak vidíš, toto je veľká téma na Slovensku, to sa ťa musím opýtať, pretože ty si poznal Zdenku v rámci Superstar, teda prichádzali ste do kontaktu a ona je teda manželkou Oskara Rožu a jediné, čo sa teraz rieši na Slovensku v rámci toho hudobného priemyslu je naša hymna. Tak počul si ju, čo si o nej myslíš? Podľa mňa je strašne smutné, že toľko ľudí na Slovensku, kopec muzikantov, že všetci riešia len toto. Akože, ja neviem, keby som sa predtým spýtal, že či vôbec vedia, že kto urobil tú prvú hymnu, tak podľa mňa by ti 99,999% dokonca aj muzikantov povedal, že nevedia. Lebo proste bola to hymna a to nikto nerieši, že to bol Ladislav Burlas, muzikológ, či ja som z muzikológie, že to bolo na poznámky pána Mojzesa, fantastického skladateľa, že vlastne to bolo písané pre v podstate dýchovkovú verziu celého toho orchestra, nebolo to pre veľký symfonický orchester a toto sa tam vôbec nikde skoro nepíše, možno, že niekde, aby som teraz neklamal, že som nemám fakt čas, že si pozerám všetky tie články, lebo je toho toľko, že
niečo som si pozrel. Páči sa, nepáči nová hymna? Ja som si to vypočul zatiaľ iba raz a iba z telefónu, takže nemôžem povedať, že čo. Mne tá pochodovosť nevadí. Hej, čo Oskar teda hovoril, že čo tam chcel zmeniť. Ja som čakal asi, čo sa bude diať, že keď povedal, že chce ubrať z pochodovosti, takže mňa to neprekvapilo. Hej, že proste išiel dole tempo, hovoril, že chce urobiť iný záver, tú kadenciu, že chce ísť do duru, takže to ma takisto, nič ma tam neprekvapilo z toho, čo prišlo. Čiže ťa to nevyrušuje? Ja by som povedal tak, však nech máme aj 10 hymien. Ja som sa pýtal jedného pána, teraz neviem už, kde to presne bolo, a on hovorí, že bola nejaká súťaž, tam došli Poliaci, pustili im nejakú oficiálnu poľskú hymnu, ktorú mali, a teraz po tom prvom zápase, keď teda to zahrali, tak za nimi došiel teda ten tréner alebo manažer, neviem, z týmu Poľska, že to čo za verziu ste zahrali, my chceme inú. A on hovorí, ale však to bola oficiálna z vašej poľskej stránky. On že nevadí, tak doniesol USBčko a dali druhú verziu a nič sa nedialo, takže keď sa niekto si pustiť jednu verziu, tak si pustí jednu verziu, keď si niekto pustí druhú a proste dovidenia. Čiže myslíš, že nejde o život? Absolútne, akože podľa mňa, keď sa niekomu páči to, však hudba je o tom, či sa páči, nepáči. Ako môžeme to teraz analyzovať od zhora, z dola, kde sú spevy, kde je to. Ty by si nám mohol urobiť ako muzikolog ja by som to mohol analýzu. Urobiť, ale ja hovorím aj tak skrz to všetko a skrz to, čo som zažil, ľuďom je to jedno, či ja im poviem, že či je tam také, či je tam taká sadzba široká, onaká, neviem čo, alebo že tuba hrá taký tón, že kto to reálne Čiže bude myslíš, počuť? že sa to len zbytočne nejako spolitizovalo? Je to smutné, ale je to tak. Proste, kto chce takú verziu, nech si pustí takú verziu, kto chce takú, nech si pustí takú. Máme možnosť výberu, to je zase a pravda. Nech je aj 10. Nech je ich aj 10 a nech si každý pustí, môžeme urobiť. Keď ja som spieval hymnu párkrát na nejakých príležitostiach, tak to spievame a kapela, bez podkladu. Vieš, takže proste veľa rozruchu. Hymna, našťastie sa nič nestalo, lebo však si myslíš, že zmení sa hymna nejako úplne niekam, neviem kam. Môžeme dať na Kráľovej holi, môžeme dať aj druhú hymnu, nie? Však to tiež majú ľudia radi, alebo si dajme Macejka, čo proste ja mám hymnu rád a je mi v podstate dosť jedno, že či tam bude taká verzia alebo taká verzia. Nemám s tým problém ani s jednou, ani s druhou. Môže sa mi páčiť viac jedna alebo druhá, tak si pustím tú. Hotovo. OK, Samo, mám na teba takú otázku, lebo okolo tých hudobníkov, možno okolo tých rockerov, sa vždy tak, kedy si to tak bolo? Musíš ma opraviť, že či je to tak ešte dnes. Že vždy sa točili ženy, hej? Lebo akože tí hudobníci nejakým spôsobom priťahovali to ženské publikum. Tak vnímaš to ešte aj ty, možno patríš medzi teda tých mladších rockerov na Slovensku, že vnímaš to tak, že ešte tie ženy majú záujem byť partnerkami alebo byť fanušičkami tých muzikantov? Nemyslím teraz grupy, hej? OK, ale musíš to tak špecifikovať, že čo ty myslíš. Že či máš pocit, že si ako hudobník pre ženy atraktívnejší? Že robíš hudbu? To je asi otázka skôr na ženy. Myslím si, že áno, že keď si sadneš za klavír a začneš spievať, a ešte je to aj počúvateľné. Že sa roztopia tie lady. Tak sa môžu roztopiť lady. Nepoviem, že nie a nepoviem, že som to nevyužil vo svojom živote. Takže asi áno, tak je to pekné. A hrával si tým ženám na klavíri? Čo si s nimi žil? Hej, že boli teda sviečky večera? Aj tým druhým. Aj tým, s ktorými si nežil. No, také, čo sa vyskytli v tvojom živote, tak je to pekné, lebo tak vieš, niekde prídeš, ja neviem, napríklad dám to inak. Bol som na Erasme vo Viedni, na Univín, 7 mesiacov z muzikológie a tam je to také, že tam je to super, lebo tam ťa nikto nepozná, už aj toto rozoberali, nie, a dojdeš do Wolfstálu a nikto ťa už nepozná, väčšinou, teda pokiaľ tam dnes je polovica Slovákov. A bol som teda v tej Viedni a som sa tam zoznámil samozrejme s ľuďmi, však rád sa zoznamujem s novými ľuďmi a všetko teda ešte hudobníci a tak ďalej. A boli sme na takom byte, kde mali takú nejakú oslavu, jeden z nich a samozrejme bol tam klavír, bol tam všetko a vieš, tak samozrejme sa niečo pije a tak ďalej, vieš, tak rozprávaš sa. Však hudobníci aj vypijú občas, nie? Samozrejme. A teda bol tam ten klavír a bol v takej úplne, to bol taký dosť velikánsky byt na tuším Mariahilfestraße dokonca. A proste tak som zašiel k tomu klavíru, tam nikto tam nebol. Tak som začal som si brnkať, niečo. Potom som sa asi po 5 minútach otočil a bolo za mnou asi tých 20 ľudí a pozerá, že OK, no tak som začal ešte spievať a proste... Ťa to povzbudilo? Áno, tak bolo to akože príjemné a hovorím, že však čo, no tak aj tak ma nikto, vieš čo, nikto ma nemôže, nikto nevie, či som bol nejaký superstar, niečo, proste netušia, kto som.
No a proste malo to úspech, aby som teda to skrátil. A bolo tam viac žien alebo mužov? Myslím, že viac žien. No, ale aj chalani. Bol tam jeden Nemec, veľmi šikovný muzikant a ten bol napríklad takisto... Tiež ho to nadchlo. Bol rád, hej, že netušil, ja som tam proste nejako improvizoval a niečo robil a teraz, aby to nevyznelo jak samochvála, potom ma mamina bude pozerať a povie, že Samko, zasa si sa chválil. A však musíš sa pochváliť. Ale ja hovorím, že ja to mám meno samo, vieš, samo. Sám no sa nič, pochvál. ale chcel som len povedať, že teda má to význam, že sa aj nejakým spôsobom odprezentuješ takto aj napríklad hoci kde, hej, že aj v zahraničí, že je to veľmi pekné a toto som zažil x krát, že sme boli na niekde na dovolenke. A ty si spontánne k tomu klavíru alebo Počúva, nie len to, ešte horšie. Bolo aj také, že ma niekto vyzval alebo niekto zistil a teraz povedal tým druhým a teraz poď a spievaj a musíš. Lebo napríklad si sa sklouskatá aj vtrhne na to pódium, aj keď tam, aj keď tam nevolajú. Ja sa tomu snažím vyhnúť takto, že nechcem, aby teraz, že ja som nebol nikdy aj dokonca na Superstar, keď som prišiel. A tam nás bolo, ja som bol tuším 3331 a ja som sa tam strčil úplne dolu, ostatní sú tam pred kamery a ja hovorím, že pre pána, čo tu ja budem. Jak som sa zasa dal úplne do rohu, kde nikto nebol a tá kamera zase za mnou prišla. Takže si ťa to našli. je, ale nie, že by som to cieľene tak robil. To je vlastne asi nejako o tom, každý sme iný, hej. Nejaká prírodzenosť. Áno, každý, niekto je taký, čo proste potrebuje tam ísť dopredu a sa predvádzať úplne. A ja som sa trošičku už posunul a už je to inak, ako tomu to bolo pred tými 20 rokmi. A teda samozrejme, že ty potrebuješ to ego. Potrebuješ to ego na to, aby si mohol, však to sama poznáš. Keby si nemala teraz takú pozitívnym slova zmysle nejaké ego. My keď sme boli v škole, pamätáš si, my sme možno, ty si asi mladšia odo mňa. Ja som trošku staršia. Dokonca, vidíš, ale vyzeráš výborne, takže to vôbec nie je vidieť. Obidvaja. Vyzeráme mladšie. Ako možno sme. No a v podstate sa hanbilo hrozne veľa deciek. Dneska sa decka veľmi rady prezentujú. Ja chodím aj, boli sme dokonca na Gimply spievať, aj na jednej základnej škole som bol teraz spievať, občas sa také vyskytne. A keď teda majú tam oni nejaké vystúpenia a tí decka sa úplne tešia, že môžu ísť vystúpiť. Aj mamina je na škole už 40 rokov a robí tieto programy všelijaké pre nich a hovorí, že to je hrozné, teda v úvodzovkách, ale výborné, že tie decka toľko chcú, že oni musia už mať dvojhodinové tie programy. Niekedy nevedeli ani 45 minút urobiť. Že ako sa to extrémne posunulo. Takže není to zlé. Každý to má trošku inač. A ja som mal to šťastie, že si ma nejakým spôsobom tá kamera asi našla a že nejako cez tú prírodzenosť. A že ešte funguješ ďalej. A ja som neskutočne, ja som fakt v tom Brezne toho prvý, zase to spomeniem a tam som sa tak pozrel do toho neba a na tých ľudí a to, že kde sme, skvelá kapela, proste všetko, ako sa to sprofesionalizovalo, ľudia ti spievajú s tebou, však ja si žijem tak úžasný život, ten, čo som si vysnil, že máš dream job. A ešte vlastne to Brezno, ja som to tam aj písal do takého príspevku, že tam som chodil na základné, keď sme chodili na školy prírody, potom sme tam boli aj na lyžiarsko, dokonca aj a všetko bolo okolo toho Brezna, lebo však tam sú tále a my to podiumvierom. A nie, ale že tam presne sme chodili, vieš, že ideme do Brezna, do obchodov, vieš, ideme sa popozerať a že tam som x-krát predtým bol, videl som to námestie, stál som tam a tak som pozeral a že vlastne teraz tam môžem stáť na tom stage a spievať tých ľuďom, čo tam žijú a že to je bomba. Ja som za to fakt extrémne vďačný Pánu Bohu, rodičom, všetkej tej vytrvalosti, že som sa na to nevykašľal. Teraz sme od tých žien odbehli vlastne k tvojim... A na Hore Hroni sú krásne ženy. Áno, a ja myslím, že Slovenky tak akože celkovo sú veľmi pekné ženy. A čo sa týka tvojich ex-partneriek, tak v podstate aj Kristína, ktorá pracuje ako PR manažérka, bola úplne iný typ ako tvoja ex-manželka Sofie. Čiže máš taký nejaký... ideál ženskej krásy, alebo čo u teba rozhoduje, že to s nejakou ženou zafunguje? Myslíš fyzický ideál? Fyzický ideál, dajme Vôbec, tomu. ten už ma úplne opustil. Akože obzriem sa samozrejme za rôznymi typmi. A kedysi som mal nejaký kvázi vysnený a to už ma teraz absolútne opustilo a viac je... Samozrejme teda to srdiečko, ale nejaká tá, skôr nejaké to jemné duchovno, o mnoho viac. Ako sú krásne dievčatá, mladé, pozrieš a nádherné proste na tých koncertoch a tak ďalej, keď sa teda napojím aj na tú predošlú tému. Ale proste keď prehovoríš, dajme tomu, so 40-ročnou ženou, tak je to úplne iné ako s 20-ročnou. Áno, že tam už je nejaký príbeh. úcte k 20-ročným,
aby teda to nevyznelo a nehodím ich všetky do jedného vreca, ale takisto aj ja sám. Hej. Proste teraz, keď sa pozerám na seba, keď som mal 25, keď som mal 30, keď som mal aj 35, proste bolo to iné. Hej. Čiže dávaš prednosť, dajme tomu, takej nejakej duševnej zrelosti pred tou krásnou mladosťou, pretože niektorí muži si fičia naozaj na tých mladých partnerkách. Podľa mňa si buď niečo dokazujú, alebo majú nejaký komplex. Ako z môjho pohľadu, tam keď čítaš Jay-Z a 13-ročne, akože dobre, sú pekné tej baby, hej, je to Jay-Z, wow. Že asi to má o mnoho, asi tak miliónkrát ťažšie, ako dajme tomu my na Slovensku, alebo trebárs ja. Že tie ženy sa po nich lepia extrémne. Ale neviem, pre mňa... Čiže nie si taký zástanca tej mladosti, že mladá frajerka. Ja keď som bol mladý aj na Superstar... A stále si mladý. Tak som mal, áno, ale že extrémne, že som mal 19, tak som vždy inklinoval, že takú prvú frajerku som mal 29-ročnú. Ježe staršiu. Ja som mal, vždy ma to lákalo, ja som... No, to... Že taká tá ženská zrelosť, možno taká výzretosť, že? Že to má asi moja duša je nejaká staršia, že chodila za tými, alebo ale to je stále akože chodí. veľmi sympatické, lebo teraz sa to tak preklapa, že kedysi muži mali tie mladé baby a teraz ženy majú tých mladších zajačikov. Áno, to je pravda. Že teraz je to také, nechcem povedať, že trend, ale akože mení sa to, že už je to v podstate, sa to stáva normálnym. Dobre, Samo, ty si v podstate relatívne nedávno mal za sebou aj rozvod. Je rozvod niečo také, hovorí sa teda podľa psychológov, že je to ako keby ti niekto zomrel. Že je to naozaj taká ťažká situácia životná. Čo ti vtedy pomohlo reálne? Bola to práca, boli to priatelia, rodina, hudba? Dobre si to všetko vymenovala, čo všetko koncerty sa hrali, život sa nezastaví, ideš ďalej. A pomohli mi aj teda tí najbližší, samozrejme, aj teda môj bubeník, s tým takisto zasa staršia duša, on je najstarší z nás, ale aj teda najviac skúsený, takže pozdravujem aj Janka. Pomohla mi aj Katka, s ňou som veľa rozoberal veci, speváčka, a pomohli mi potom dvaja takí skvelí ľudia, jeden je taký môj naozaj veľmi dobrý kamarát a zároveň teda robíme aj nejaké také psychologické veci spolu a ešte taký ten jeden mentor takisto, takže mal som kvázi aj odbornú pomoc, keby som teda to takto povedal. Že ten mentor mal aj nejaké psychologické vzdelanie. Áno, jasné. Tomu. Čiže nehanbil si sa za to, že si vlastne potreboval aj službu odborníka. Lebo je to dneska taká bežná vec. Je to normálne, podľa mňa športovci, politici, manažéri, proste kadekto, že naozaj dobre, aj dokonca včera som mal konečne zase sedenie s ním po dlhom čase a fakt mi to strašne pomohlo, perfektné, fakt tak, ešte som mu napísal večer, že Rimi, díky moc, že... Že také koučovanie v živote. Áno, je to, on to je také, že sprievodca, to je také pekné, že vlastne sprievodca mentálnym zdravím, hej, keby sme to tak nejako chceli definovať. Ja nemám potom rád, že ten mentor, coach, takže to tak sprievodca mentálnym zdravím by také krajšie podľa mňa. A títo ľudia mi veľmi pomohli, ale samozrejme aj teda to, čo si spomenula, že sme hrali, že jednoducho, ale bolo, áno, súhlasím, že naozaj to bolo fakt ako keby smrť. Lebo ten človek, s ktorým ja som s ňou bol 5 rokov skoro, tak zrazu proste zmizol, hej, z toho života, tak je to fakt ako keby zomrel. Hej. Taká to v podstate, áno, je to obrovská, ja som ju veľmi miloval. Aj si poplakal, pretože u nás je stále taká... Tak sa hovorí, že teda tí muži neplačú, alebo tí muži tak menej prejavujú city. Mal si aj tak, že ti to normálne pomohlo? Ja som umelec, takže ja prejavujem emócie a nebudem klamať a teraz nie, osobne, jasné, veľa. Hej. Toľko som nikdy v živote neplakal, ale mal som psíka, mačičku. Áno, a to ti ostalo po ex-manželke, čiže ty si vlastne podedil nejakú... Áno, deti sme nemali, ale štvornohé som chcel, aby zostali tam, lebo ja som vlastne na dome a oni tam vyrastali od mala, nájsť to by proste... A to je tiež taká veľmi fajn psychohygiena, keď máš tých domácich miláčikov. Dokonca tá mačička možno ešte aj viac ako ten psík. Tá mačička je také úžasné stvorenie. Oni sú také intuitívne, tie mačky. Ale je to také aj medzi nebom a zemou. Tá mačka je fakt ako veľmi špecifický tvor. Psík je ti verný, ten proste ťa vždy privíta, vždy toto mačka tá je iná. Mačička je veľmi, to je jak žena, vieš. Ona proste, keď robí si, čo chce. Keď chce, tak chce, keď ťa nechce, tak máš smolu, vieš, že môžeš ty ísť, ona ti utečie, ona nechce sa hľadiť, nechce, proste kašle na teba.
ale zároveň je ozaj také, že keď napríklad máš nejakú nočnú moru a tak ona, však tým, že aj sa hovorí, že ťa lieči, alebo že máš nejaké zranenie, ľahne si ti presne na tú časť a tak ďalej, že mačička je veľmi špecifická, veľmi. Ja som rád, že teda mám to takto yin-yang, že mačka pes. Áno. A že sa ženský, mužský princíp. A ešte teda, že to je áno, ona a on, tak úplne je to perfektné. Som za to veľmi vďačný a oni takisto mi veľmi pomohli, že som tam nebol úplne sám aj doma. Že si cítil tú ich prítomnosť. Áno, aj tú lásku, ktorú ti dávajú, lebo verím, to je tá kauza, aj bezostyšná láska, že dojdeš domov a dokonca keď aj... A niekto sa na teba teší. Áno, aj tá mačička, tá ťa víta normálne jak pes, ona proste už vidí, že ona už stojí pri dverách, už ti začne mňaukať, samozrejme potom od teba niečo hneď chce a je to krásne, že nie je niekde hore zalezená, že má ťa na háku, že vie už aj kedy cca prídeš, je to krásne. A teda ešte ťa doplním, že tá ex-manželka bola o dosť mladšia, takže tam som zasa išiel do tej druhej strany. Ja, že si možno cítil, že som to skúsil, ale bola ako vyzretá, takže nebolo to taký extrém, ale potom aj časom možno, že sa ukázalo, že predsa len... Že máte rozdielne. Je to ešte inde, no, že jednoducho aj ten vek sa možno trošku ukázal, ale som za to strašne vďačný. Zostalo mi kopu priateľov vlastne po nej kvázi, dokonca s niektorými ona sa nebaví, ja som s nimi zostal, paradoxne. A to je najkrajšie, že naozaj niektorí až veľmi dobrí priatelia mi zostali. Víš, dobre, že hovoríš, budúci týždeň mi jednému zobrať rybičky. Rybičky, ako nejaké kyslé rybičky mu ideš do akvária. Ja, okej. Lebo idem za ním na Mijavu a to je super, že naozaj aj s tou Kristy mal som teda skoro 5 rokov sme sa nebavili, ale proste človek potrebuje možno, že nejaký odstup. Ale už teraz takisto nepálim mosty a teraz sa si zavoláme, proste aj sa stretneme úplne v pohode. Nezanevrel si po rozvode možno na ženy? Vôbec, absolútne. Toto napríklad veľmi nesúhlasím s ľuďmi, ktorí, či už sú to ženy alebo muži, že a teraz toto idem si teraz užívať a teraz všetkých, hej, a idem sa vlastne mstiť za to. Však to je hrozné, to je proste nenávisť, hnev, pomsta nejaká, to sú strašné veci, podľa mňa, čo človek potom môže do seba nasať. A ublíži sám sebe. A ubližovať sám sebe, lebo proste tá karma ti to vráti nejakým spôsobom. Možno, že nie je zajtra, možno, že nie je o mesiac, ale nejakým spôsobom, to sú naozaj to, čo dáš, tak sa ti podľa mňa nejakým spôsobom vráti. A prečo by chuderi tie iné osoby, ktoré, dajme tomu, majú nejaký chcú s tebou mať niečo čistejšie a ty teraz vlastne ideš do toho s tým, že sa ideš mstiť kvôli nejakej tretej osobe, teraz aj tejto osobe? Akože čo ona s tým má? Alebo on, keby teda to bolo v opačnom garde. Jasne. Ako podľa mňa, ja absolútne nesúhlasím a vôbec som do toho nešiel. Akože mal som pauzu, samozrejme nevedel som si predstaviť, že by som hneď s niekým začal. Do niečoho skočil? Áno, ale vieš čo, bolo to aj veľmi prirodzené, že tie ženy to cítili. Normálne, že aj keď som chcel a že som akože išiel, však som tiež už nebalil, ani to už sa tak zabudneš, vieš, keď zabudneš aj baliť. Jasné, ale fakt, ako je to tak. To si tiež treba natrénovať. Jasné, tak to zrazu prídeš, vieš, že teraz povieš nejakú kravinu, teraz sa na teba pozerá, že čo rozprávaš? No a normálne to cítili z teba, to vyžarovanie, že si bol zlomený, že si nemal tú svoju energiu. Že si bol strašne zranený a že v podstate aj vycítili to, že toto vôbec nie je dobré, že kašli na to, že tak môžeme sa porozprávať. Povedz mi, ako to je teraz, lebo akože vyzeráš tak spokojne, celkom tak žiariš, si taký plný energie, optimizmu, tak ja si myslím, že tam je nová žena. No tak... Asi áno. Nepoviem ti. Nič ti nepoviem k tomu. Dobre, tak mi povedz ďakujem teda, že to tak takto vyznieva. Tak mi aspoň povedz, že či tá žena, ktorá sa niekde tam pohybuje v tvojom živote, v tom vzduchopriestore, že či je teda akože zrelšia, mladšia, alebo teda... Jaký tajnostkár. Nič nechcem povedať. Vieš, ja ti tak poviem. Keď som mal tú ex-manželku, alebo dajme tomu aj Kristy ešte predtým, to už je toľko rokov, tak ináč dobrý fór, sme si volali s Kristy na Vianoce a hovorí mi, že stále som ešte bol najdlhšie s tebou zo všetkých. Ja hovorím, že je perfektné, že áno, máš pravdu. Sme boli skoro 7 rokov. A napríklad aj čo sa týka sociálnych sietí, tak keď som mal aj teda ex-manželku, tak to bolo dosť také nadúpané a proste furt milión fotiek a furt dačo spolu a tak. Potom sa začalo tak meniť
A teraz som si povedal zase úplne diametrálne odlišný, som dal 180-ku ďalšiu, že dávam proste, áno, tí ľudia radi vidia niečo z tvojho súkromia a tak ďalej, takže občas dávam, idem napríklad zo psík, tak ďalej, ale primárne sa tam venujem koncertom, skladbám, proste všetko, čo sa týka mojej práce. Čiže novú frajerku na sociálnych sieťach neuvidíme? To nevravím, to zasa tiež nevravím, ale minimálne som chcel, není to ešte až tak ďaleko ani od toho rozvodu, a chceš si to uchovať tak v súkromí. Áno, toto je taká vec presne, ktorú by teraz skúsim zase takto opačne, ako to bolo predtým, že každý Valentín, každý toto hovadinka, proste tam už fotky. Si aj ty dozrel asi, vieš prečo? Áno, lebo potom ti aj tí ľudia tej sociálnej siete strašne klamú. A potom ty to tam pozeráš, že dobre, máš XY ľudí, stretneš sa možno z desatina je možno veľa, som povedal, tisícina možno aj, keď tam máš teda veľa priateľov a sledovateľov, alebo stotina minimálne. A potom sa niekedy s niekým stretneš, že však, a ty mu povieš, no ja mu niečo začnem hovoriť, on že áno, však videl som toto, videl, teraz začneš to. A ja hovorím, aha, tak však ty vieš všetko, však to za 5 minút máme vybavené, dáme si jednu kávu a môžeme ísť. Takže teraz to ukončíme tak. Tvoja nová priateľka je zatiaľ zahmlená niekde v tajúplnom súkromí. Možno je, možno nie je. Kto vie, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Vidím to na tebe, že si šťastný, takže nie som nejaká veštica, ale tak to vnímam. Samo, ty máš taký zaujímavý koníček a to je lietanie. Bolo to také celkom medializované, tebe išlo dokonca pri jednom lete aj o život, tak prosím ťa, pri troch. Prosím ťa, povedz, čo sa stalo a teda ako si sa možno dostal k tomu lietaniu. Tak zasa sa vrátim k mojej ex-manželke a emeritnému svokrovi, pozdravujem Ludva, lebo cez neho nebyť, zasa preto som za to extrémne vďačný a naozaj za všetky takéto úžasné osoby, ktoré mi do života prišli, skrz napríklad aj Sofie. A nebyť toho, tak my sme iba raz išli na nejaký výlet a som vedel, že oni teda niečo s lietaním a ona ma raz zobrala, že poď ideme niečo vyskúšať. Ja hovorím, tak áno, však ja mám lietadla rád, nikdy som sa ich nebál, nemal som nejaký strach v lietadle ani nič. A teda sme došli a že či chcem vyskúšať teda akrobáciu do Trenčína na letisko. A ja že jasné, tak mne to nevadí ani v kolotoče, nikdy mi nebolo zlé ani nič takéto. Tak urobil som akrobáciu hore, všetko a kadečo, všetké vývrtky a tak ďalej. A pohodičkám tam potom hovorí ten inštruktor Joško, ktorého teda takisto srdečne pozdravím, bo bez neho by som, ten si to so mnou odkrútil v tom lietadle, ten na mňa nadával veľakrát. No a že chyť to, nie? Takže dal mi, že aby som proste držal a že trošku potom urob toto, urob hento. A potom sme teda zosadli a hovorí, že mohol by mať talent, že mal by si začať robiť. Kurs. To fakt, že hej. Lebo on už je starší a už odslúžil a teda odkurzoval XY. Takže si začal robiť ten kurz a potom prišlo takmer k nejakým nehodám. No to ma zaujíma, že kedy to bolo také naozaj, že na hrane. No, bola asi tá najbližšia situácia, ako si spomenula, to bolo teda aj medializované. A skoro teda čelná zrážka asi v 600 metroch nad morom, nad Nitrou, nad Janíkovcami, kde som lietal. A ako si zareagoval? Dokonca som išiel robiť, čo som mal z toho veľký stres. A išiel som robiť núdzáky. Núdzáky znamená, že v podstate ako keby ti vypol sa motor, ty len stiahneš otáčky. To znamená, že ti prestane ako keby kvázi ísť to lietadlo, ako keď dáš v aute proste neutrál a iba dojdeš na niečom, čo dojde. Hej? Lenže ten auto ti to zastaví, no lenže to lietadlo, keď si vo vzduchu, tak je to trošku iné a ty vlastne musíš takto pristať. A na toto som sa chystal, takže vynervovaný všetko som si opakoval v hlave, teraz toto, hen taká rýchlosť, toto, hen tak klapky, proste všetky úkony, čo mám urobiť. No a tým pádom tam lietalo kopec vetroňov, bol skvelý vietor, ale ty si hlásiš, sú riadené a neriadené letiská, takže cez rádiotelefonistu a cez telefón vlastne tam si hovoria tí ľudia, kde ty musíš hlásiť, kde sa nachádzaš, čo robíš, čo nerobíš, čo ideš urobiť, lebo tam naozaj ty to povieš a vieš, tá sekunda alebo tá minúta zrazuje si o 2 km inde, podľa toho, aké máš rýchle lietadlo. Takže treba dávať pozor. No a teda ja som počul, že vetroň niečo hlásil, ale oni sa tam tak aj trošku rozprávali, chichy, lebo neriadené letisko. Ale dobre, videl som ho vizuálne, že OK, dobre, všetko v poriadku, ja som hovoril, idem letieť v takej výške, toto, bla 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 a tak ďalej. No a zrazu teda som si kontroloval všetky budíky, či všetko je v poriadku, bol krásny deň, nádherne svietilo slnko a zrazu som sa len takto pozrel cez tie budíky, všetku kontrolu, vystresovaný z toho núdzáku, takto som sa pozrel pred seba a oproti nám sa proste rútil čelne ten jeden vetroň.
A čo si urobil? Urobil som vec, ktorú by som nemal urobiť, lebo tam samozrejme máš napísané v takýchto prípadoch, čo máš robiť. Že ty ideš doprava, aj ten druhý ide doprava, tým pádom by ste sa mali vyhnúť. Ale ja som v tej panike? Nebola to panika, práve že tam absolútna chladnokrvnosť, totálna chladnokrvnosť, to nemôžeš. Keby si pravdepodobne tá žena spanikárila, že to bola žena v tom vetrní, a ona pravdepodobne spanikárila a vlastne zostala, možno, že si zakryla, neviem, čo sa stalo, zakryla oči a ja som ju podletel. V 100 sekundy proste som zareagoval, že som strhol som dole. Keby ona točila doprava, tak sa zrazíme. Keby ja som točil doprava, tak sa zrazíme. Takže z 3 možností, kde teda jednu sme mali zareagovať rovnako, ona tak nezareagovala, som ja zareagoval takto a zachránil som 3 životy. Tak našťastie to všetko dobre dopadlo, Samo. Ja si myslím, že by sme vedeli ešte prebrať túto tému tvoju leteckú, pretože ty máš aj podcast a okrem teda spevu sa venuješ aj takémuto moderovaniu. Ale myslím, že tých tém, ktoré by sme vedeli prebrať, je nespočetne veľa. A ja by som sa ti chcela teda poďakovať, že sme sa mohli rozprávať, že sme sa stretli v Náostro a teda prajem ti veľa šťastia a hlavne teda aby si bol zdravý pri tých letoch, aby všetko dobre dopadlo. Aj pri koncertoch. Ďakujem krásne. A ešte som rozmýšľal, kde sme sa vlastne my stretli prvýkrát. Asi tesne po tej Superstar. Ja som ťa sledovala v televízii. To áno, ale podľa mňa relatívne dlho už sa poznáme. Relatívne dlho, minimálne na sociálnych sieťach. Tak ďakujem krásne. Ďakujeme ja.